Takže čaute, ja som Gaming Škrečok a vítam vás do ďalšieho videa a toto je Find the Simpsons Part 2. Hrali som trošku Behind the Scenes a máme 57 postav. Ideme teraz do môjho baru. Prejďme sa k nemu. Barnino zoberieme. Barnino zoberieme. Teraz máme Počkaj, čo si pamätám, že bola jedna taká majstrová filmom, ale som videl, že aj so šípkami to nebolo celého počkať. Mám šípku. Trefa. A máme Bart Humor. Super, to sme chceli. No. Ideme do telefónu. Jej, obyčko. To je super. Nie. No, ideme ho skúsiť preskákať. No, a ešte dneska vyjde ešte jedno video. Bude asi so škrečkami, alebo ešte z takých hry z Robloxu, ešte sa musím rozhodnúť. No ale teraz sa o to nezaujímajme, teraz preskakujeme obíčko. Nie. Na tento telefón, ďakujem. Nie, sem. No, nie. Toto nie je dobré. Tam už vidím Barta, ale to chcem, takže... No. No toto, áno, Bart. Áno, Bart phone prank, jo. No, odchádzame stať auto. Počkaj, tento mohol, to nebude taká postavička tiež. No, bežíme ďalej. A do Krustyho. To na aspoň čo je vonka, to poberiem. Bumblebee Man. Dobre, idem dnu. No, čo tu bude? Určite Krusty. Aspoň si myslím. Ja som najdu Jeremy Friedman. A z toho to sa nič nedá zobrať. Nie? A tu je ešte ten Eric Cartman. To síce veľmi nepoznám, ale fajn. Cez chodničku. Nie? Musím poskúšať. Tu nebudeš asi nič. Počkajte, to je jedlo. Nie? Tak. Skúsim tu ísť a do Ricky Marty. Nie tu... Je, to je bolo. Ale do Ricky Marty pôjdem ešte. Počkať. Strike. Poď, musíme dať strike. Nechcem dať strike. Poď. Strike! Homer, bowling. Good. No, to na ďalší máme, nie, ešte nemáme tento vočko. No, už máme aj tohto vočka. Ideme do, neviem, ak nájdeme Quickie Mart, no, nie, to je tá nekonečné, nehoriace pneumatiky. No, máme by to byť pre pneumatiky, ale tu je to iba nejaké smetisko. Snowy Maggie. Horenie. A tu je tá Crazy Cat Lady. Áno. Bože, to som nikdy nemal rád. To vyzerá katastrofálne. No. Idem sem kozorať Barta s Milhouseom. Tu nevidím už. Počkať. Bude začínať billboard. No, na tomto. Idem pozrieť hore. No. A teraz zabudol som na začiatku, poprosím vás o like, odber a komentár. A v tom komentári, ak je, môže byť nejaký nápad, čo si mám zahrať, alebo, no, proste, čo by som robil na video. No. Môj cieľ bol vždycky získať 100 000 odberov. Dúfam, že to spolu dáme a teším sa. No, to je
Luigi. A je tu někde ta pizzeria. No, stará kapo. A tu někde Luigi. No, jak se to jmenuje? To je pizza. Restaurant, hádám. Drive-thru. No, nějakam pojďme. No, už by se mohli jít pozrieť do toho Quickie Mart, no, neviem, kde je. A to je Quickie Mart. A ten asi je ešte zvratý, alebo, neviem, Jimbo. A je otvorený, dobre. Ten Apple je... Aha, tu je pri tých Simpsonov, čo mám nájsť. Áno. On to niekde v tom, áno, ten niekde v tomto je ten dedo. Nie. Došlo obi. Toto neznášam. Obíčko. No. Obi asi aj vidno prečo. Poď, to tam doletím. No. Apple Homer. Dobre, mám ťa. Som je ten kýrek. A to je zamrznutý dedo. Mám ho. To je asi všetko, čo je to. Ak si správne pamätám. Neviem, Cintorín. Aha, takže tam sa takto nedostanem. Ja síce takto vyskočím na strom. Haló, prosím, Homer, snaž sa. Som tu. Jej, prosím. Čo robím smutné? Ježiš, to je starajme. Prístoko. Nie. Raiderbart. Vyskočím hore. No ja to poď tam prejsť. Je to dosť nevidno. Tam to je takto. Tak tam idem pozrieť. No tak to asi dačo. Aha, to je sa rič. Bohatá Elíza. No. No by som sa rád hore dostal. Ale neviem ako, ale už ma to asi napadlo. No, tady je to. Halloween. Candy. A ďalší candy. Vampire bar. Tam. Ďalší candy. No. Aj candy. Jasné. Maggie Halloween. Je na blízko. Ja som dobrý. No. Vidím. Rodinka Simpsonovcov. Som čeli donaty. Co sa istým donatmi, ale čo to bude? Nič. Kofík, nič. No, škoda. Tu na hore, áno, tam je. To si pamätám. Keď som to hral predtým, tam hore je ešte jeden. Aha, Albertito. No. No ešte obrovské kouboje. Ešte ideme na ešte väčšiu kouboju. Je. Nie. No. To som to. No. Nie. No, ale to vyzerám tak blízko, nevidím. No. Tak toto bude ukončenie druhého dielu z Find the Simpsons a uvidím sa o ďalšieho videa. Tak čau.